act like you know. Mama, I like how you dance, the way you fit in them pants. Into the flow, take it low, girl, do it again. You know I love that. Now where them girls at? It's Diddy, Murphy, Lee, and Nelly, how you love that? Come on, we got another one, player. From New York to the dirty, how they loving it, player. Baby, you impressive, let's get to know each other, you the best of the best. And you gotta love it in the dress, it's the sexiest. I had to tell her she's a young Janet Jackson, live and living color. Look at mama, you're dead wrong for having them pants on. Capris cut low, so when you shake it, I see a thong. My pockets full of dough, shaking feathers to the moon. And it's bad boy and Nelly, man, somebody better warn him. Dopichám hrdza vo vidličku nejakého rakla. Došiel na kozmetiku bez rešpektu, rapavý jako rašplá.
kozmetička je blázneho na šupu epileptický záchvat. Prečo sa tvoj dedo v poslednej dobe chová jak mladá čajka? Šloci jebe. Bolo o ňom známe, že venku po nocach chodil ako tránska. Že si chcel dať urobiť umelé cecky a odjebať kára. Chodil dávať rit do Rakúska ako prostitútka Vlasta. Neraz mal tak rozjebaný venec, že sa po obličky zasral. Ja si žehu v jednom Bentley ako spradlavý gec. Rolex si za 30 litrov ako spradlavý gec. Jako spradlavý gec. Dve garzonky na krku, tak ako spradlavý gec. Hele, ty ho zase chlúbi ako spradlavý gec. Jako spradlavý gec. Skap! Tak, super, všetko nám beží krásne. Tak, zdraví vás Harry Pro Game, samozrejme ďalší deň so streamovaním a dneska budeme streamovať zase Resident Evil, pretože som ho ešte neprešiel. A ešte mňa čaká pokračovanie, takže ďakujem, že ste dneska dorazili a nebudem to zdržovať, proste ideme hrať, ideme pokračovať, chceme vedieť, čo sa ďalej bude diať. Mimochodom, vyberal som soundtrack veľce narýchlo, takže som tam v podstate dneska púšťal sračky. Ale kto z vás čakal, že budem púšťať niečo normálne, že? Tak. Dobré ráno, čuráci, vítaj, Dave. Púšťať tu Good Morning Vietnam, no chápeme sa. Není to moc tematické. Tak. Tak, load game. 23.55, nakoľko ja saveujem v podstate aj niekedy aj 10 krát po sebe. Pretože fuck it. Takže, fajn. No, posledne sme skončili tu. A náš stav bol, povedzme... Tu, áno, tu už bola rybička. Akurát problém je ten, že... Moment, ja mám celkom teraz... jemné dropy. A neviem, čo sa deje. Ja sa skúsim pozrieť, či mi niečo nebeží na... Jo, počkať, on mi možno beží na pozadí ony. Tak, anihilovať. Anihilovať. Vypnúť. Ukončiť. Jo. Tak, toto vypnúť. A toto môžeme zatiaľ... tiež vypnúť. Tak, super, dobrý. Dobrý, už by to teraz malo snáď bežať lepšie. No, môj muničný stav je žalostný. Môj muničný stav je tak extrémne žalostný, že sa mi to až nepáči, v jak špatnom stave som na tom. Ale hold. Ale hod, nenabečíš. Jo, tuto vlastne sme... Jo, počkať. Jo. Mhm. Mhm, takže musíme sa teda vrátiť.
Tak. A, škup. Škup. He said the exit's underwater. Tak. Sa nič nedieje. Moment. Ne, nebudem plýtvať muníciu zatiaľ. Darí ti. Jo, vlastne tam je celú dobu cesta a ja ňou nejdem, ja som kretén. Dobrý. Fajn, tudy. Tak jo. Nejaký loot pro taťku, pretože taťka nemá ani... Aha. Taťka nemá ani náboj. A je ten problém. A počkať, ja mám tam chemiku fluid, takže by som si mohol niečo vyrobiť. Dva chemiku fluidy mám. Koľko mám skrepu? Moc ne, no. Budeme šetriť. Jo. O! Lepičky! Maso! Crystal fragment. Tak, masíčko. Ďalší skrep. Tak, pačku ešte vytrhávať nebudeme. Tak, herboš. A mal by som si vytvoril aspoň toto. Tak. No, nábej do odstrojovačky nemáme. Takže... Vlastne však ja to môžem urobiť takto. Kurva, ja som kretén. Počkať, moment. Kde tu si? Chcem toto zobrať teraz, ja sa bojím, že keď to zoberiem, tak spustím skript. Tak sa rád na to. Itné, si šikovný. Seriously? Itné si kus kreténa. Ježišmarja, ne. Proč ja? Ty kurvo. Yep, dobrý.
No jasné, to by bolo moc easy, že? No, dobrý. Vstúpim, vrátim sa. No. Tak. Teraz pôjdeš tam. Jo, teraz sa vrátiš vlastne. Dobrý, fajn, musím sa kúknuť, ako to bude, že, akú máš postupku. Tak, teraz zase budeš plávať naspäť. Chodíš sem. Teraz sa ty piča otočíš, jasné. A budeš plávať do hája? Ne, nebudeš plávať do hája. Bež, bež. Bež, dobrý. Hodný Ethan. Teraz budeš žena skriptovaná. Tu. Super. Ty zasraná ryba. A sa mi to pustí škúber. Ale iba na streamu, tu sa mi to ide v pohode. Počkaj, ty sa vrátiš naspäť, urobíš kolečko. Serem na to. Tak. A brož. Počkaj, čo som urobil? Jo, takhle. O, nabé do brokovnice, to sa mi nelúbi. Nedávíš robiť? Ne. I zas hraná rybo. Šáhni na to. Je to jak strčí péro do tlustej holky. Oh fuck damn, fuck my ass, neznášam vodu. Sladky. Táhni. Šišimária kurva, čo to je? Magnum Evo, ešte by to chcelo Magnum. Počkaj, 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 moment, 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 moment. To ešte nejaké už tam bolo. Ja. Stranu.
si ty, kurvo? Rybacia. Ty čupko. Jak som sa ťa vystrašil. Keby si táhla do ruky. Poď, poď, itne, poď, itne. Najradšie by som ťa napadol brokovnicou, ale viem, že to teraz nemá zmysel, pretože si zaskriptovaný. Teď. Dobrý. Safe place. Tak, dáme to sem. Hop, drop it. Vnútra. Počkať. Ne, tu som nebol. Nebo bol? O! Ej, kurvo. No, tak, vraca. Odplaveš to a vyskočíš odtiaľ. Jasné. Sniper rifle ammo. Equip. Prebič. Tak, počkať. Ešte niekde nejaký loot. Ja ty tam poskakuješ, jak debil. Toto bol kedysi nejaký dom. Maximálne niečo myslím, no. Caught myself a big one. What the fuck? Ja to drevo vydržalo pohromadie. Need to get out of here. Tak, kurva. Kurva. Poď, poď. Som tam nenechal žiaden loot. Á, super. Tak, ideme na horu. Idem na horu, na horu. Prečo mám taký pocit, že to okienko tu není len tak? Niečo na zastrovanie mám taký pocit. Maria, dámy. Herboš. Hovor mi, že musím teraz... Tá veľká hnusná ryba. Marianne.
to věděl. Já to tušil. Tak. Co uděláš teraz, ty velká hnusná rybo? A? Okay. Tak som myslel loot. Jo, ono vlastně bude jedno, jak to je. Ne, potřebujem náboje, mám jich dost. Teda nemám, ale budem se tvářit drsně. Tak, počkat, počkat. To bude takto, takto, takto. Aha. Počkať, kurva, nemám to naopak. Ne, nemám, dobré to mám. Tak. To bude modrá, modrá. Bílá. Tak. Got it. Hele, někde. No, počul se u teba nějaký loot? Ne. No, tak nič, no. To mám vlastně naupgradeované, naupgradeované, naupgradeované. To je akurát. Ježišmarja, toto som ti nepredal. Jo. Zlatý pohár. Tak, OK. Ooh, where did you get your hands on such a thing? Tak. Ah, thank you. You have an eye for quality. Musím nájsť ešte slepičku. Thank you. Dobrý. Čupkovino. Čupena. Už to zase Libore začíná? Sorry, já nemám. Já na rozdíl od teba jsem nenahrál v té hře 300 hodin, takže... Zas do piči začíná. Wow.
super, 17 nábojov len tak. Ja som si nenačnul iný, ja nemám si z čoho dokončiť. Mne tam chýba ešte kopec ďalších vecí, takže... Oh. Môžem tu shotgun ammo. Moc nábojov do brokovnice, to mi smrdí. No píšu, ja som vedel prečo. Guess I gotta do this. Hey, kurva, mino. Bolelo to. A že máme tu. Dobrý, chápe mechanike. Dobrý. Takže ťa musím najprv trochu nadrbať a potom... Dobrý, už si rozumíme, no. Okej. Okay. Tak, chemical fluid. Začínam ten boss fight milovať. Herbku. A poď, ty čupko. B.
Bež házať Jožka blítku? Jo, bež házať Jožka blítku. Papu. Už si nablil? A pač. A pač. Už som ti kreténe. A pač. A pač. Pač. Kurva. To bola zrada. Jau! Si robíš piču? Poď ti degeneráte. Tak toto bola píčovina. Už som bol od toho preč. Ach, toto vyzerá na boss fight, ktorý ma fakt baviť nebude. Čau debile. Watch it.
Pač. Ešte furt ideš za mnou? Negus, negus na mňa. Čo sa nerobí? Pač? Pač? Tu má minu. Pad na minu. Pač? Co teď? Jo, dělá přes stěnu. Fuck you. A pojď. Pojď. Can't get caught in that. Tak, ešte mám jeden... jednu lekárničku a... mrdať, urobím si ešte lekárničku. To je zbytečné. OK. Beru. Berem na vedomie. Dobrý, takže ja musím to teraz časovať takto. Super, mega. Sa mi vôbec do ňoho strieľať? Jedno, ako strieľam len tak pre koko do ňoho. Ja nestrieľam. Dobrý, to som potreboval vedieť. Jo, počkej.
si ty, kurvo. Ahoj. Death as he was in life. Disgusting. No. Teď nebudem počítat to, že jsem vyčerpal v podstatě všechny náboje, co jsem mal, tak by som to zhodnotil jako celkom pozitivní boss fight. Ale jako celkom pain in the ass. Tak počkej, tu někde byly ještě náboje, sami zda do ostrovačky asi dva. Počkať, vidíš, to možno sa tu dá ešte... Dá sa to tu ešte nejakým spôsobom vylúčiť? Dobrý, na tretí pokus som to dal. Not bad, not bad. To je len odraz. A vyzerá, že RNG Jesus not proud me. OK. Nevadí, never mind. Jdeme. Pokračujeme. The exit's up ahead. Jo, jo, máš pravdu, Itne. Konečně se někam zapohli. Kaš, čo bude tuto? Herboš. Yep. Další herboš. You're better off than I thought. Who's that? Oh, come on. We just met a while back, not that it really matters. You're the last asshole in my way, aren't you? You've got fight. Až na pátý pokus, hezky. But what's the plan when you have all four flasks? What are you trying to get at? I could lend you a hand. Not trying to get on my good side? Oh, don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble. There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask. Do that and you pass. First, head back to the graveyard. Self-centered prick. Tak jo. Ježiši Kriste, Pane Bože, čo... Is that alive? Loot all? Loot all. Počkaj, ale... Jak se mám kurva k tomuto dostať? Vím, že jsem se sem chcel vracať, ale sakra tam je. To sa oplatí. Hľadaj šmudlo, no. Jak sa k tej gane dostať? To je otázka. Ale to je nejaká lokácia, kde to nemám ani preskúmané. Tu mi je jasné, že sa mám schovávať. Já nevím, já tu cestu nevidím.
Ak radu mi môžeš dať, či to je z tejto lokácie, alebo či to je z inej lokácie. Pretože ja fakt neviem, ja tu fakt nevidím nikde, že by sa tu dalo nejak sa tam dostať. Dobrý, dobrý. To som potom mi stačilo povedať. Počkaj, vidíš to? To má vlastne lootnuté celé, že? Labyrinth put puzzle. Jo. Tu bude nejaké puclíčko. OK. Hodíme Lost ku Kenzi. Sem asi idem jak kreten úplne zbytočne. Musím pozrieť ten druhý sektor. Ja sa skúsim ešte vrátiť sem. Ha. Ježišmaria, že tu bude zase nejaká banda čurákov. Ne? Tak ne, no. Dobrý, sem vyzerá, že som išiel tiež zbytočne. Tady je to komplet loot. Dobrý. Tak sa vrátime naspäť. Ešte som sa na jedno miesto chcel vrátiť a vyskúšať, či sa tam dá niečo. Tudy. Asi, ja tudy to bolo. Flashbangy! A neby niečo, čo asi čo zatiaľ nebudem používať, ale určite sa nájde príležitosť, kedy to použiť. No, soška. Rybička. Kde je maso? Ten. Kde si ty kurva? Ja teraz lovím nejakú zásnu rybu, stopra, že? Prd. No. Super.
Dobrý, rybičku máme tým pádom. Na lúte nemáme. Tak, granátomet si zatiaľ... Počkať. Dáme si ho zatiaľ miesto od starovačky. Výťah, ja výťah nechcem. No počkať, ale... Ha. Čo tu mám robiť? No a máš nejakú radu? Labyrint puzzle, ale ja v tom labyrinte nemám čo robiť, tam nič není. Kdyby za tými dverami čo budú tu? Asi tu potom. Jedna. Do piči, s vami kokotmi. Máme do Magnumu. Dobrý, fajn. Tým pádom to bude niekde tu. No jasné,
čuráci. Jasné, no, takže musím ísť tam. Okej, okej. Papu. Ja, sniper rifle ammo. Tak, ekvipneme to. Možno som niekde myslel nejakú onu. Ale hodne nábylo do magnumu, takže dostane magnum asi, že? Budeme ešte 3 náboje dopistované. Ja ťa slyším, ty píčo. Tam, jaké zlaté. Tak, equip. Outscope, bitch. Dead. Ah, hello. Murder friend. Jo, ty si magnum proste, jasný. Ty kokot, tak to je. Ježiši Maria, zase ty? Dobrý. OK. Dobrý. Nábej do brokovnice nemáme. A tým, že nemáme nábej do brokovnice, tak... Ja ťa proste napalím granatometom. Ja? Tak si potom zoberiem herku. Si ty čupko blbá. No tu si. Sem, ja ťa napraším granátometom. Magnum na teba fliktovať. Kde si? Hej! Ty čupko! Čupko! Dobre, tu by to malo byť lootnuté, zoberiem si akurát tú jednu herbku. Jo. Dobre, super. Tak, náboj do tohto nemám, mám náboj akurát len do tohto.
Budem sa lutovať. Nevadí, keď tak kúpime upgrade na väčšiu kapacitu a bude to safe. Toto by malo instakillovať, je to Magnum. Poznáme Residenta Evil. A poznáme, že táto hra rada mrda tvoj anál, takže si myslím, že to tiež tak nemusí byť. Ja počkať, tu je nejaká... Počkaj, moment. Jo. Tak, to je cesta zpátky. Jo, vidíš to, máš pravdu, no. Tam je ešte jedna cesta. Dík za upozornenie. Ja si to nevšimla. Počkať, kudy? Jo. Jo, ešte tu je cesta. Floyd. Tak. Ako nám? Teraz už by to mal byť čudé. Nekúkaj do chatu. Tak, počkať, ja teraz asi potrebujem spomenúť, kde bola tá ona. Kde bola tá hádanka. Viem, že som to niekde našiel, ale nemal som kuličku od toho, nepamätám si teraz, kde to bolo. Ešte to nebolo vlastne tu. Bude čakať nejaká zmrdovina. A už to cítim v kostiach. Ne, ja si nepamätám, kde bol ten labyrint teraz, tak ja som to nezapol teraz zase. Alebo respektíve, včera som ho niekde našiel, ale nepamätám si už kde. Kde ten labyrint? Proste sa vrát naspäť a hneď to nájdeš. Tu je všetko zabarikadované. Jo, za tým mlínem, aha. A ja sa mám vrátiť naspäť, jo? Jo. Jo.
To bolo easy. Item prehazuje zbranie rýchlejšie než CSGO hráči. This way. Budem rebel. Budem ti rebelovať, čo ty na to? No a vidíš to, že môžem ti rebelovať. Jakže... Ahoj. Ah, my apologies. Máš nejakú hračku novú? Ne, ale máš muníciu. To sa taťkovi líbi. No. Najprv ideme pozrieť... Super, to môžeme vylepšiť, to môžeme vylepšiť. Food is life. A najprv taťka ide predať nejaké veci. This is Lord Moreau's. I suppose it's what they call the beauty of the grotesque. Ah, thank you. Wait for the next ingredients. Jo? Ježiš, vidíš to, máš pravdu, no. Na tie slepky som skoro zabudol, Máš pravdu, no. Oni vlastne tu boli ešte slepky. Ja som zabudol, že vlastne už mám krenk a môžem s tým krenkom pracovať. Nejde o to, či čekujem, alebo nečekujem, Dave, to je proste len to, že zabudám. To je celé. Čo viac na tom, najviac na tom nehľadaj. Ahoj, slepičky. Dolšieho taťka. Šmik. Šmik. Už mám. To som asi robiť nemal. Počkať. Toto nikam nevedie. Počkať, a... Jak sa mám... Jo, tu je to. Červený rubín. Dá sa s ničím nakombinovať? Jo, dá sa s... O! Nice!
O, tu som niečo nechal. Tam pôjdem ešte kúknuť. No počkaj. Pomaly. Čo som tu nechal len tak lockpick? No nejsem je, ja nejsem ja čurák. Som, no. Ideme najprv k tomu mostu sa vrátiť. Ak tam na mne vyskočí nejaký bubák, tak budem čúrať. Tak. Tak, najprv sa vrátime sem. Ja počkať. Vrátime ďalší. To je jedno, aj tak si chcem vyskúšať Magnum, takže prvého čuráka, čo na mňa skočí, dostane Magnumom. All clear. Počkať, moment, wait a minute. Jo, počkať, ja sa môžem vrátiť vlastne sem. A môžem sa potom ešte presunúť niekde sem. Niečo na mňa vyskočí, 100%. No, dohul sa. Ideme najprv na jednu stranu rieky. Kto dostane prvý Magnumom do ksichtu? Ja tu som ešte nebol, alebo bol? Neviem. To vlastne môžem vrátiť, no. Je. Bolo tu niekde lockpick, nebo to si mýlim? Jo, to si mýlim. Dobrý. Kurva, to idem nejak hlboko, ne? Ježiši Marek, kde to som do piči?
zase, to zase je nejaký hlavovám. Bomba. Jo, tu pipe bombu som teraz vyplýtoval úplne zbytočne. Sa na niečo viac lutovať. Nasrané reťaze. Explosive rounds, flashbang, pick up. Tak, to už je, to je plné. To není ešte všetko. Som tu ešte nechal. Ta tiktokerka? Ešte že? Kurva, ja som tu niečo nechal. Tak je to pešek. Dobrý, ak som nechal prach. O, tak mám zase 181 tisíc, takže zase nejsem na tom tak hrozne. Ja, samozrejme, že som to čakal. To je Resident Evil, to proste očakávaš. Tak jo, dobrý, takže, fajn. Dobrý, nasadíme na vodičku. Vlastne môže mi stať tady to do hradu, že? No, ne. Počkaj, tu je ešte niečo. Je tu nejaká skratka, asi. Thank you.
Nemám magnum a nebojím sa ho použiť. Ja idem určite úplne na piču. Ne, ja som spustil skript. Ideme to inak. Najprv sa vrátime. Ideme na lodičku a pojeme najprv na druhý smer ešte. Ja mám taký pocit, že tam nemám byť. Ešte. Ne? Tak sa vracam naspäť. Keď je to len loot, tak tam jdu. Jo, no super. Keď je to len OP hádanka na loot, beru to. Piče. Kurva. Jedno, aj tak som si to chcel vyskúšať. Ahoj. Hacky. Ne, z teba nebol múd. No nič. To budete akože furt chodiť? Miss! Môžeš umreť? Prosím. Jo, takže vy budete furt nabiehať. Super. Super. No super, to je fakt úžasné. Kurva. Kurva. Ale kurva. Super. Jo. Už to chápu. Poď. Poď. No. Ne! No, super. Tak. Umri. No. Ježišmarja. Loot. Magnum ammo. Ah, dobrý. Loot all. This is so hard. Op. A vidím, že sa mi škubla kamera. Čo sa stalo? Moment.
Tak. Dobrý, fajn, jsme zpátky. OK, to nebylo tak těžká hádanka. Pôjdem týmito dverami, tak tiež sa niečo? Jo, dobrý, dobrý, tak to nič. OK, I am back. Už ma je zase vidieť. A my môžeme pokračovať. Dobre, tak si hodíme otočečku. Tak to je iné deja vu. Dobrý, kam chcem prvé ísť? Asi sem a uvidí. Jeskynka! Ježiši Maria, mi sa to nelúbi. Mi sa to nelúbi. Ježiši Kriste, čo to za skurva je? Ježišmaria, anime. Aha. Jo. Aha, a už chápem aspoň, na čo budú flashbangy. Ja. Aha. Tak, na teba bude toto stopra, že? Ha. Šetríme komponenty. Mas flashbangov som dostal, takže asi vím, že tie flashbangy na niečo sa budú používať. Tak jo. Ale hello! Finest fish. Ešeši. Tiši ešte ty, rybička hnešná. Bacem. Tak, mŕtva ryba, dobrá ryba. Čekaj, ešte niečo potrebujem vyskúšať.
Hej ty Gebuzino, mám takú otázočku. Dá sa s tebou niečo robiť? Ježi. Jo, tu je toho trochu viacej. Aha. Ha. Dobrý, to bola len skúška. Ideme. Je čas za Zemanom ísť. Hop. Myslím, že už tu asi nič viac není. Či? Aj, to je len šutrik. Že zase sa rodinka vrátila. Alebo rodinka. No, máme ju tu aspoň spomenutú. Konečne to má nejakú návaznosť. Čiže nám dole. Tak, dobrý. Zemané! Radšej si vyťahnem toto, čo keď tu na mňa niečo vyskočí. No, divné. Istotu ku Kenzi. Nevyzerá, že by tam niečo bolo zaujímavé. Čau ty píčo. Welcome, Ethan. Toto ti predám. Dobrý, no, tak. Počkaj. I'm skilled at all sorts of weapons, Martin. Ešte jednu vec musím kúknuť. Ne, examín. Dobre. Next we meet. Dobre. Oh, yes. Splendid. Do you know it's worth? Tak, ja dokončím si nejaké to žrádlo. Počkať. Thank you. Now to cook. Here it is. Please join me. To think such a dish could be had in this winter-bound frontier. I can hardly wait. Just excuse me a moment. Musím potom nájsť ešte jedno prase. Jo, počkaj, ne? Aha. Dobre. Apologies for the wait. Here's your share. To think such a dish could be had in this winter-bound frontier. Carry on. Dobrý. Ah, finest fish. Dobrý. I can hardly wait for the next. Ja som ten chvíľok čítal, nebo ja tam akurát teraz idem. Nazdar. Masičko. Další masíčko, pojď sem. Ty kurvo. Tak ideme masíčko odniesť. Ty kozly sú aj tak strašidelní, keď sa zjavia ničoho, nič niekde. Tak, munici... Ježiš, najprv. Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
I can hardly wait. Just excuse me a moment. Apologies for the wait. Here's your share. Not a bad dish. Tak, ja już potrzebujem len dve ryby. In short, to be a good meal. Tak. Tak, ešte hodíme po takéto jemné kukenzy. Sem vlastne... Počkať. Moment. Ne, stále mám chod uzavretý. Neokotila sa tu nejaká ryba? Ne. Mám si nasrať. OK. Dobrý. Tak, ešte kukenzi. Či tu je niekde lockpick? Ja, tu je to vlastne zamknuté len. Takže... Dobrý, náhrad sa už nevrátiš. Dobrý, to som potreboval, to mi stačilo ako veta. Dobrý. Za tebou, ty debile. Počkať. Jo. Ježišmaria, dobrý. Fajn. Ja idem asi najprv, kde to? Tak asi ne, no. Dori ti kamami, skurva. Tu sú barovy na niečo prichystané. Poď sem. Kurvo. Au, ty pičo. Kurvo. Absolutně. Oh! Fragment. Tyhle. Jo, aha! Jo, pak je tu poklad. Nemám nábej do brokovnice. Vyřeší to taťka revolver. Aj Dave včera plakal, že zomrel Dave. Ne, nezastý. Ty kurvo blbá. Ale to by sme mohli dať, mám dosť mína. Ja mám 5 brokov do neho.
do brokovnice. Piče, zase mi sekla kamera, čo je, sakra? Bože, zase mi sekla v tej absolútne úžasnej situácii. Kurva, čo je s kamerou? Ako ja rozumiem, že teraz je telefón podrbaný. Ach ja, bože. Vypnúť. Sa neprehrieva ani kamera, Dave, ja to robím cez telefón, ale mne sa furt telefón vypína. Čož nechápem, proč to robí. Celú dobu to nerobíš a teraz to proste začneš robiť. Ta píči. No. Dobrý posledný pokus a keď nič, tak ja proste pojem so škudnutou kamerou, proste neriešim. Tak, beží to. Ty vole, neviem či do tohto chcem ísť, mám na to dosť munície. Počkať, postupne. O. Prebijeme si všetko. Takže... Dobrý. Nevyšlo podľa mojich predstav. Áno, viem, dostatočne stupidý nápad. Mať jedenkrát magnumom. Hlavu magnumom. Mať ďalšiu ranu magnumom. Ďalšiu ranu magnumom. Ešte magnumom. A ja si prebijem, počkaj. Magnum. Dobrý. Podačil. Tak. No zase sa mi škubla kamera, no nič, ja to proste kašlem. Ošivo, je to proste bez kamery. Dokonca, pretože neviem, čo sa deje. Neuvidíte moje IRL reakcie, no. Bože, pešek. Nenabečíš. Jo, keď ju vypnem, tak neuvidím chat. Teoreticky môžem urobiť toto, ale neuvidím vaše správy. Moment. Čože? Flexipass. Od oného, od Sodexa.
Jo, Sodexo. Ano, Flexipass. Koľko tam máš? 6000. Už 6? Mhm, tak mi došlo ďalšie 5 kilo. Mi chodí každý mesiac 5 kilo. Flexipass, Sodexo. Jo. I am back, boys. Počkaj, ale tu by niekde mal byť Lutoš. Moment, moment. Počkaj, jak sa k tomu mám ako dostať? To ešte ani nie je plutované. Ha. Tak počkať. Nič. Ešte počujem kozlíka. Kurva, kde ten koza vie? Ja vám to dám takto, aby ste mali teraz len čistý gameplay. Ja neviem, kde ten koza vie. Ja mám to neviem, že bude pod obnovu. Ešte pozrieť tu. Ja len sem tam vždycky kúknem na chat. Kurva, kde ten koza vie? Ťa počujem, ty kurvo, nechcem ťa stratiť už teraz. Alebo si ide kokot nado mnou. Ne. Tu musí byť niekde. A nič, možno ho nájdeme skôr. Vážne. Ježišmaria. Ty vole, tu je masa. Víš? Viac rybiček by to chcel. Metal scrap. To je akože ten poklad, alebo čo? Toto je tu len jedna ryba. No. OK. No nič, hoši, tak to vidím ešte tak, že sa vrátime ešte k Zemanovi. Jasné, to nemôže byť len tak. Tak. Ty kurvo. Penížky, chemikofluid. Penížky a chemikofluid. Ty vôbec, hodne chemikofluid som dostal. Len tak. Dobrý, tak tuto to mám tým pádom loot. All. A tým pádom my sa vrátime ešte teda. Jo, vidíš to, vlastne jo, máš pravdu, Dave, ešte pod barákom by mohol byť oný.
Jak sa volá? Kozlík. Ja. Už ho vidím. Tak jo. Dobre. Dobrý, tak kozlíka máme. Ešte jednu vec sa pozrieme. Ne, nedá sa tu ísť. Tak, Zemané, potrebujem od teba niečo. Ty bo, ja mám výbušník granátov. Tak, ja si nahodím radšej ti fleše. To je proste iný inženýr. Jo, to je tá kopka vlastne, neviem na čo sa letím. Ha. Viem, že ešte niekde by tu mala byť lopata, ale lopatu tu proste nevidím. Takže, pešek. Ste nenabečíš. Tak, pokračujeme. Idem tudy. Takže, hneď si vylepšíme Magnuma. Čau, Zemane. Yes. Securing goods is more important than anything. To ti predám. Splendid! You know its worth. Nebo jsem viděl klíčku. Klíčku? Kde? Počkať. Ha. 2700. Teda 27 tisíc. Já zvětším asi jen kapacitu toho. Jaha, to se oni jsou vyčuraný. Nevadí, zvětšíme si tu kapacitu. Aha. A zvýšim aj silu tej zbrane. Rate of fire môžeme zatiaľ nechať, reload speed môžeme zatiaľ nechať. Tak a to zatiaľ necháme všetko. I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee. Muníciu a tak kupovať zatiaľ nebudem. Thank you for your patronage. To tam a to zatiaľ sem, zatiaľ to necháme takto. Dá ti tam ešte maso. Yes. Thank you. Tak a ešte jednoducho musím nájsť. I can hardly wait for the next ingredients. Jo, možno niekde bola klietka. Nie som si tým istý. Jo, možno to je. Ne, ja tu nevidím žiadnu. Možno tu je niekde, možno ne. Ja, počkať, ne, máš pravdu, videl si, dobré. Rust, scrap, super. Dobrý, tak. Ideme na cestu. Kurva, jak som sa mykol, jak kokot. Odkiaľ to na mňa nabehne? Jo, aha, jasné, chápem, chlapi. Ma nenecháte len tak existovať, že vy čuráci.
čuráku. No pojď. Si nevydodžoval. A musím si vyskúšať potom oného pistolku. Aký dostáva teraz. Holy upgrade. Ah. Scrap. Zahodí vždycky. Dobrý, ty si tu chcípal. Nosky! Fast reflex. Vaši, tuto hru môžeme hrať dvaja. Miss. Mi nepáči. Dobrý. Okay. To je trošičko ľútu. Ne. K tomu sa nedostanem, pretože on proste chcípol tak, že sa k nemu nedostanem. Mega, super. Počkaj, ne, dostanem. Možno. Tady to. Hop. Ahoj. Miss. Neboj, Dave. Hrajem Resident Evil a je mi to úplne jasné, prečo dostávam toľko munície. Tyvo, ja by som sa mal pozrieť, ako sa na tom vlastne zo zásoba. Tyvo, ja som na tom zo zásobami až moc dobré. Tak tu si urobíme nejaké výbušné. To si urobíme nejaké... Víme si nejaké na... Počkať. Dvakrát gunpowder a jeden chemical fluid, takže urobíme si na B do odstrojovačky, do brokovnice, aj do pistole. Tak, dobrý. Tak. A všetko som si vymrdal, ale... Dobrý. Aj tak nemám žiadnu lekárničku, takže aspoň... A možno som urobil veľkú, gigantickú, obrovskú chybu. Náboje, super. Ježišmarja, ja si musím ale trošku prekopať inventár, nebo inak ma z toho mrdne. Mám toho nejak nebezpečne moc, čož není dobré. Ešte keby to tak kretensky nereagovalo.
To je nějaká ďalšia trežurka. To je tak kretenský názov. How do I get this door open? Ďalšia nádoba, dobrá kovnica. Imagine. Tak, nahoru. Tak, toto jak spustím, tak sa spustí skript. Jo, počkaj, on bol. Moment. There's gotta be a way. Drž piču, jítne teraz. Jo, to bude tam nejak hore sa bude musieť dostať. Jo. Ešte neviem síce jak, ale nejak to pôjde. Skript. Nebolo to na čas. John Wick. A poďte vy čuráci. Tak, jak sme na tom? No, doplnili sme aspoň zásoby všetkého tak nejak. Náboje do broky máme, máme dokonca celkom aj z toho do odhnilovacej pušky. I čo akurát mňa zaujíma, jak sa kurpanom k tomuto dostať?
Takovou, jako moja postava je mental a dement, který není schopný ani skákat. Tak nič. Zkusit jsem to musel. Tam. Jo, aha! Dobrý, tak to nebude na vrchu, to bude asi podo mnou. Počkať. Nějaké blik? Ne. Dobrý, tak jdem dál. Dobrý, do handguny. Scrap. Pipe bomba. A to je všetko pre dnešok. Dneska to tu zapíchnem, dneska to tu ukončím. Takže nakoľko nemám teraz kameru, tak budem tu robiť kokotiny. Takže ďakujem každopádne každému, kto dneska dorazil na dnešný stream. Budeme samozrejme zajtra pokračovať, zajtra už by sme to mohli konečne dohrať. A vidíme sa teda zajtra pri ďalšom videu. Samozrejme záznam bude na YouTube. A ďakujem ešte raz, kto dorazil a proste klasika, také tie reči a to moc nejsom. Takže ľúčim sa s vami moja 1911 a ľúčim sa s vami ja ako Harry Pro Game. To je z mojej strany všetko. Zatiaľ sa majte krásne, nádherne. A to je všetko.